Takto auto vyzerá z ďalky, ukážeme vám za chvíľočku aj zblízka, aj interiér, aj všetko. V tom aute jazdu, ako to auto vyzerá vnútri, aký je pocit z tej jazdy a ideme na to. Obídeme rýchlo autičko, ukážeme takto v rýchlosti. Interiér vyzerá celkom fajn, ale keď poviem pravdu, že dať za to auto 35 040, tak by som rozmýšľal. Není to veľa, není to ani málo, môžete napísať vy, či je to veľa, či je to málo, necháme to na vás. Poviem si, že keď sedíte vnútri, šoferujete to auto, tak to auto vám dá pocit komfortu. Nepovedal by som, že je to nejaké zlé auto, celkom sa cítite vnútri fajn. Čo môžeme povedať, že keď budete na tom aute niekam cestovať s rodinou a máte dve deti, tak podľa mňa to bude super. To bude veľmi dobré auto. Keď máte už 3 deti, tak to auto už nehovorí, že sa nedá, dá sa všetko, ale už to bude tesnejšie, pretože nie je to taký veľký kúfor. Veľa tuto nezmyslíte toho. Ja mám A6, tak podľa mňa tam je viac priestoru dozadu, ale keď nedáte veľa vecí dozadu, tak máte stále priestor ešte aj niečo dať donútra. Máme, už viete, 2 liter diesel, 150 koní, 111 alebo koľko kW. Prevodovku máme DSG, spoľahlivá, vieme všetci o tej prevodovke. Takisto aj motor je tu obyčajný, nie je to nejaký hybrid alebo niečo. Ten motor kľudne jazdí 300 000, 400 bez veľkých problémov. Jasné, že o auto sa treba starať. Keď už budeme mať nejaký nájazd 200 alebo niečo 1000, tak jasné, že niečo pýtať bude, ale nebude to niečo extra veľa. Tuto my máme úplne nové auto, to auto má nájazd 5000. Keď si také auto kúpite teraz, tak zoberte to auto, podľa mňa, ako je to vyrotané na tých 5 rokov, podľa mňa možno vydrží aj viac ako 5 rokov, že nebudete s tým autom mať nejaký veľký problém. A keď budete mať, tak máte to v záruke a Volkswagen vám to mal by opraviť. Teraz si ideme o kľude, máme primernú spotrebu 6,3, čo podľa mňa dá sa ísť ešte kľudnejšie. Keď napríklad ideme 120, teraz obyčajný režim, žiaden šport, trošku zrýchlime, či má to vôbec auto ťahu. Úplne kľudne ide, môžete vidieť, ako som zrýchlil. Úplne žiaden problém, ľahúčko, nepovedal by som, že nejak ťažko to auto ide. Vyskúšame trošku aj väčšiu rýchlosť. Máme teraz trošku vyššiu rýchlosť ako 130, že to auto úplne, poviem pravdu, že veľmi dobre drží cestu a tá prevodovka teraz prepína super, že vôbec tú rýchlosť nie je ani cítiť. Vyskúšame, ako to auto brzdí. Brzdí je trošku ťažšie, je to cítiť, že keď idete trošku vyššiu rýchlosť ako 130, tak to auto už je cítiť, že trošku má problémy s tým brzdením. Iba opatrne zrýchleme z 0 do 100, uvidíme, ako to auto zrýchluje. Že opäť ideme dávať na plnú teraz. Poviem pravdu, že na ten motor, čo má 150 koní, tak ťahá dobre. To vám poviem zo svojej skúsenosti, čo jazdím už pomaly 10 rokov, čo mám 3 liter diesel, tak ja vám poviem pravdu, že ťahá dobre. A to nie je žiaden šport, teraz som skúsil iba obyčajný režim. Jasné, že ešte vyskúšame, dáme aj do športu. Chytilo sa. Som teraz volant, auto má už najnovšie systémy, ktoré sa dá, pozrite teraz, ideme preč a ono same vás spätne udrží. Čo ja poviem pravdu, že to mi sa veľmi páči, že a teraz vidíte, už keď je odbočka doprava, tak to auto vás ťahá doprava. Je bezpečné, pomôže to, ale som teraz badal, že nie všade, že keď odbočka je doprava, tak ten systém vás môže aj oklamať. Na 2026 kľudne to auto môžete kúpiť.
Ale hovorím, nie za 40 000. 40 000 za to auto je veľa. Spotreba super, prevodovka dobrá, brzdenia trošku horšie, zakrútať to auto tak isté mi sa nepačilo, ako sa drží, ale je to stále viac rodinné auto ako na zakrúty alebo na nejakú rýchlosť, tak nemôžete očakávať od toho auta viac. Ale v ostatňom, poviem pravdu, keby som mal možnosť, ale keby som chcel toto auto kúpiť, tak by som si ho možno aj kúpiť. Nie je to auto zlé, spotreba, komfort, všetko je. Tak na dneska všetko. Komu sa páčilo, tak dajte like. Poprosím, keby ste mali potom chuť, dajte odber na môj YouTube. Pre mňa to veľa znamená. A dajte like.